Ja. To dlho priviazal pod Boha. Už nenatáča. Pokiaľ natáča, nejem. Nejem, pokiaľ natáča. Dobre, už nenatáčam. Jak robíme dole? Nechce obedovať. Ale nejem. Si mohli povedať, sa nám kto tam dával. Kde nám to donesú? Úplne piči toto, lebo chápeš, 300 ľudí sa treba do toho, čo sa nemá. A teraz ja neviem, už teraz to bude chýbať niečo iné, už to nekúpim, lebo obchod je zavretý na 4 minúty. Nie je problém, by som to stihol ešte. a to není problém, že tam dali všetko, tam ide to, že ja o tom neviem. Ale to môže prebehnúť. No, áno, ak to stihneš, tak akože kľudne. Ale musí mi budiť požičať bicykel. To už je 2 minúty dole? Keď to tam možno bude, tak Natáča. sa aj spýtaj, ja ti dám peniaze.